Ježiš povedal svojim učeníkom, keď príde tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. Lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Duch Svätý je tajomná osoba Najsvätejšej Trojice. Ježišom sľubovaný dar, tešiteľ, duch pravdy. V kresťanskom umení vo východnej aj západnej cirkvi sa znázorňuje pomocou rôznych symbolov. Najčastejšie je zobrazovaný ako holubica. Tento symbol pochádza zo správy o tom, že Duch Svätý zostúpil na Ježiša pri jeho krste ako holubica. Duch Svätý v podobe holubice často sedí pri uchu pápeža Gregora Veľkého. Ako najlepší radca mu diktuje správne slová do jeho kázne. Mimochodom, je to ten Gregor, vďaka ktorému máme gregoriánske omše či gregoriánske nápevy v liturgii. No ale poďme späť k Duchu Svätému. Na mnohých obrazoch zvestovania Archaniela Gabriela Márii je Duch Svätý zobrazený v podobe holubice, ktorá zostupuje na lúčoch svetla. Ku holubici sa tak pridáva ďalší symbol svetelných lúčov. Mária bola zatienená Duchom Svätým. Tieň vzniká len pri dopade svetelných lúčov na nejaký objekt. Nuža okrem lúčov a holubice je častým výtvarným znakom aj plameň. Skutky apoštolov opisujú Ducha Svätého, ktorý na Turíce zostupuje na apoštolov v podobe vetra a ohnivých jazykov, spočívajúcich nad ich hlavami. Tento dôležitý počiatok života cirkvi sa snažili zachytiť mnohí umelci. Dnes vám predstavím umelca a jeho životné dielo, ktoré nevzniklo ťahmi šteca na plátno, ale mravenčou prácou s dlátom do dreva. Jeho turíce obsahujú všetky spomenuté symboly Ducha Svätého. Paul Gustave Doré, francúzsky umelec, grafik, ilustrátor, karikaturista a sochár. Preslavili ho však najmä jeho drevority, ktorými ilustroval viac ako 90 kníh. Medzi nimi aj Danteho božskú komédiu či Cervantesovho Don Quixota. Najrozsiahlejšie dielo vytvoril pre nové vydanie Biblie, do ktorej zhotovil 241 originálnych rytín do dreva. Jeho ilustrácie sa stali svetovo známe vďaka nespočetným reprodukciám a Doré je vďaka ním považovaný za jedného z najznámejších umelcov v tejto technike tlače. Jeho drevority veľkou mierou ovplyvnili vizuálne umenie a kultúru. Dnes by sme povedali, že bol mimoriadnym influencerom. Ilustrácie sám navrhoval a vyriť ich zrkadlovo do matrice z malých kúskov hruškového, orechového či bukového dreva mu pomáhal 40-členný tím rezbárov. Všetky jeho rytiny majú spoločný rukopis. Nič na obrazoch nie je statické. Doré zachytáva dynamiku postav, prostredia aj atmosféry. Na jeho rytine Turíc sú všetky tri klasické zobrazenia Svätého Ducha. Holubica, lúče svetla, aj krásne štíhle plamienky. Uprostred apoštolov je Peter, zrejme s kľúčmi pripevnenými na páse. V popredí je kľačiaca Mária. Práve ona sa s Duchom Svätým nestretá poprvýkrát. Duch do jej života totiž tajomne vstúpil oveľa skôr ako k apoštolom.